počítať, to čo si odrezal? Však 35-ku. Však 35 som odrezal. A čo máš za meter? Však si mi dal 40-ku. No však ten, čo vždy, čo som kúpil v second hande. A cez víkend ideme do Bazmegoviec spolu? Nemôžem, ja robím vo Vyšných Chumajovciach. Čiže zase idem s tým čaptavým Bertým. Nič iné ti neostáva. Však Lucifer je na Marovke, odišla mu pečeň. A večer ideš do krčmy na hokej? Ešte som nedostal výplatu od majstra. A na čo ti je výplata? Však Ildigo nám dá na sekeru. Mne teraz nedáva Ildigo, mne dáva Anča. To si pomohol, však Anča je zelovocárka, tak je nie, že by si išiel do pálenice. A kým to vypáli, tak vtedy abstinenti budeme. Ha, to už jedine len keď slepý Radús donesie tu jeho 50% šošovicovicu. Ale však Radús je v base za krádež šošovice. A čo do Márie budeme dnes večer na sucho? Jedine, že donesiem ešte tú nealko rýžovicu. Tak to sa poser.